Víno je pre mňa fenomén. Je to vzťah k tomu produktu taký, že ho chcem poznať viac, chcem, aby mi viac chutilo, chcem sa hlavne naučiť ho robiť lepšie. Vítajte v Repa Winery, v malom rodinnom vinárstve, ktoré som si založil v roku 2009 s mojou manželkou, kde dneska je to už 5 rokov, čo vína vyrábame. Začiatky, ktoré som začal robiť ako maličké rodinné vinárstvo na Duboju v dome mojich krstných rodičov, kde som si na začiatku prerobil malú pivnicu so zariadením, ktoré však už bolo úplne novúčičké. A to znamená, že nakúpili sme technológie na spracovanie hrozná, na výrobu vína, ako sú pneumatické lisy, nerezové nádrže, aby vína, ktoré vyrobíme, boli v perfektnej kvalite. Od roku 2009 postupne sa nám podarilo dostať sa do objektov bývalej šľachtovskej stanice vinárskej a vinohradníckej, kde sa aj teraz nachádzame. Od roku 2011, kde sme začali prerábať tieto priestory na vinárstvo. A dnes už je to už prerobená aj novo zrekonštruovaná degustačná miestnosť, v ktorej sa aj teraz nachádzame. A kde sa do budúcna aj snažíme vytvoriť taký komplex pre ľudí, ktorí chceme, aby k nám do vinárstva prišli, aby ochutnali naše vína, aby videli, ako vína vyrábame, aby si ich tu vedeli aj zakúpiť. Profesné vinárstvo ma zastihlo až po skončení vysokej školy. Po ukončení štúdií som nastúpil do vinárstva v Dulanoch a po 6,5 roku som zasa presedlal do kratučko do Palenice, do Pezinka, kde som zasa pričúchol k výrobe karpatského brandy špeciál. No ale trvalo to veľmi krátko a presedlal som opäť do tretej firmy profesnej a to som rozbiehal nový otvorený podnik, ktorý bol pre každého veľkou vecou, postavilo sa modré, nové, krásne vinárstvo, takže v Inivine som pracoval ako technológ spolu s novozelandským technológom Nigel Davisom. Rozbiehali sme to od roku 2008. Aby tá kontinuita výroby vína bola komplexná, bolo veľmi dôležité vlastniť aj vinohrady, alebo nie tak vlastniť ako pod našou kontrolou mať vinohrady, ktoré si vieme presne vysadiť s odrodami, z akých chcem do budúcna vyrábať vína. Tak od roku 2014 máme takéto vinice už vysadené, je ich 5 hektárov, sú pomerne od nás dosť vzdialené, je to región Hontianske Moravce a celkovo Hontiansky región, ktorý je osobitý, je špecifický a práve tie špecifika sú to, na čo sa veľmi teším v budúcich našich vínach, ktoré budeme z týchto vínic vyrábať. Toto je región, ktorý pripomína pôdnym podložím práve Tokaj a je jednou z najteplejších oblastí na Slovensku, sú tam ideálne podmienky pre pestovanie viniča a som presvedčený o tom, že budú odtiaľ vína, ktoré budú veľmi zaujímavé, budú jedinečné, osobité, budú veľmi s minerálnym prejavom práve z toho tufového podložia a prispieva to hlavne k tomu, že budeme vedieť presne kontrolovať stav kvality hrozna vo viniciach a z neho vyrábať do budúcna aj špičkové kvalitné vína. Víno je pre mňa odjak živa niečo fascinujúce, lebo ten zrod toho produktu je jednak komplikovaný, na druhej strane jednoduchý. To pochopenie je nejaké tej výroby, ale to nie je tak dôležité, ale je to očarujúci nápoj pre mňa v tom, že je to kultúrno-spoločenská vec. Pre mňa je to hlavne dôležitá vec, pretože tí ľudia sa úplne inak spolu správajú, bavia a sú otvorenými, sú ľudskými a víno robí ľudí ľudskejšími pre mňa.